Čauky, čauky. Idem vám toto rýchlo natočiť, lebo Desider teraz odišiel konečne a nemohla som toto natočiť, kým nebude preč. A za chvíľu sa vráti. Ja sa tu malujem, pretože dneska je výnimočný deň. Desider má narodeniny a ja som pre neho prichystala prekvapko. My viete, že sme už spolu dlhé roky. Nejak sme zleniveli v tých narodeninách a nič pre seba nerobíme. A povedala som si dosť. Niekto musí byť ten prvý. Už ma nebaví mu len dávať peniaze, nech si ide kúpiť niečo do Harleyho a jedno s druhým. Proste treba niečo urobiť, nech máme aj nejaké tie zážitky. Tak som sa rozhodla zarezervovať tu na nedaleko jedno miesto na noc. A pýtala som sa Deža s tým, že on nevie, čo pre neho chystám, či môžem toto natočiť. On povedal, že áno, pretože som myslela, že vás bude zaujímať tu na jedno Airbnb, čo máme v LA, kúsok od LA. A našťastie nám počasie vyšlo dneska, takže máme krásny deň, takže mohlo by to byť super, včera to nebolo pekne. No a potom vlastne my, keď tam prídeme, tak tá majiteľka, ona je fotografka a ona je z Moroka. Tak ona má ešte potom akože za extra príplatok si môžete objednať morockú večeru, ktorú vás ona bude učiť variť a proste to spolu varíte s ňou a zjete to a máte v podstate večeru, k tomu príde aj víno aj tak. Takže ja som to objednala s tým, že takisto na motorke som nebola už niekoľko rokov. A keďže mám novú motorku, tak som povedala, že ak chce, on teda nevie, kam ideme, ale hovorím, že kúsok od LA a že budeme na noc a že ak chce, že môžeme ísť na motorke. Tak povedal, že určite áno, išiel ju teraz umyť. A keď sa vráti, vlastne ja pôjdem s ním na motorku, lebo on vždycky chce, aby ja som s ním išla na motorku. Kedy si som chodívala ako mladá, už som staršia, viac si chránim zdravie, nechcem sa nabúrať, v LA je to horšie a horšie so šoférovaním, tak proste už na tú motorku toľko nesadnem. Ale povedala som si, keďže sú jeho narodky a takisto tú motorku, čo teraz kúpil, je úplne super, lebo ona je tá vlastne na také dlhé okružné jazdy, alebo ako sa to povie. To sú tie, čo vidíte aj po Európe, chodiť zo štátu do štátu, keď som myslela, že je tu. Keď motorkári chodia spolu, takže ona je veľmi pohodlná, tam dokonca máte aj miesto na telefón, takže bude môcť natáčať počas jazdy. A celkové máte tam tie tašky na boku, kde si môžete zobrať veci, lebo tie dve motorky, čo on tu má, tie druhé Harley, tak to sú len proste vidieť, že proste pre single guy, hej, pre nejakého slobodného chlapa. Aj keď to má, povedzme, tú zadnú sedačku, ktorú môžete priložiť, ale to vôbec nie je pohodlné. Takže ideme motorkou, ideme tam, on nevie kam, takže to bude prekvapko. A dúfam, že nám to vyjde, dúfam, že to bude pekné. No a ja sa tu idem chytro teraz domalovať, lebo musíme odísť za nejaké 2 hodiny, 2 a pol, aby sme tam boli na štvrtú. Takže mám fofri, robotu som robila, bolo strašne veľa roboty dneska a ešte som aj vaše video dala dneska ráno, to je to posledné vlastne teraz, čo ste videli. Takže idem, utekám a uvidíme sa o chvíľu. To je počasíčko, čo? Že je už doma, tak som rada, že som to stihla a nič netuší. Dávam si len takú jednu radu pri českou. Som bola pekná pre Deža, ale neviem, či viete, tí, čo nie ste motorkári, tak možno vás bude zaujímať to, že keď idete na motorke a máte dlhé vlasy, tak ich vždy musíte mať v podstate v cope alebo vrkoči alebo nejak upnuté. Pretože ten vietor ako fúka, keď ste na motorke, tak vám ich tak zauzlí, že ako neviem, ako by ste to rozčesali. Tak preto vidíte, koľko razy aj tých chlapov, že majú copy na tých motorkách, aj keď povedzme to není ich štýl účesu. Takže ja si dám tiež moje do nejakého tunáka. A viete, čo tu mám? Hany, skrančí do vlasov. Tak to si dám, nech mi to drží vlasy po kope. No? Mám ti tu minútku udelať? Udeláš mi minútku? Jo. A co tam je za minútka? Jak se jmenuje? Sekana. Sekana. No, oslávenec. Naháč. Naháč? Slušňák. Slušňák. Ale klidně, jestli se ti chce broučku, ak máš čas, tak klidně. Já jsem už skoro hotová. Jo.
snaží. Dobre, len toľko som chcela. Idem ďalej chytro toto točiť. Idem takto, aj keď prilba, lebo tu nám musíte mať podľa zákonu prilbu, keď ste na motorke, je to všetko splasne. Ale poviem vám pravdu, že čo mám šiltovky, prilbu a také všelijaké veci, čo sa dávajú na hlavu, ja vždycky musím kúpiť na príčesky, pretože ja vždycky nosím príčesky. Potom ako napríklad aj teraz, keby som príčesky trebárs nechcela si dať, tak si ich asi by som si mala dať, pretože ináč mi tá prilba bude veľká. To je tak, keď zostárneme, tak sa meníme a trebárs už teraz by mi nebolo treba tie príčesky ani vôbec, hlavne na takýto výlet. Ale tým, že prilba je veľká na tú moju hlavu, tak musím. No make-up si asi žiadny nejako nejdem brať. Ale tu vám chytro ukážem takéto tri farbičky od Kevina Aquana na líca. Počkajte, či to otvorím jednou rukou. Ježiš, moment. Tak, tu sú. Tieto mi teraz prišli včera. Rúžová takáto s bronzerom do oranžová. Krásna, s týmto urobím make-up pre vás. A ešte takáto rúžová so zlatým. Moc pekné. Ja som si dala na seba vlastne tú rúžovú, túto. A troška som si dala do toho tú oranžovú len tak. Dezinka, čau moja. Prídeme zajtra, dobré láska. Dobré moja. Kde mám tú prilbu? Ve svojí pink make-up room, mám ti ju dnes. Pink make-up room? Je. Yes. Jacuzzi. Pink, aha, tu je. Tu ju mám, ty vogy, po rokoch vyťahujem. Mám pocit, že viac si ublížim touto prilbou. Keby sme zhavarovali, než keby som jej nemala, lebo to je strašne veľké, je úplne ťažká hlava. Tak čo, Dežo? Tešíš sa? Áno, ešte. Ale ja ma tam potrebujem tu balík, pretože by asi řekl, že? Nečakám nič teraz. Mám ti tu rád niečo dozadu? Víš co, toto, kde mám to vrecuško? To nemám, tu opieratko. Cože? No. Ja tam som si telefón potrebovala dať, ja ho potrebujem mať po ruke. Chceš ho tam ísť? Jo. Kvôli tomu som mu tú motorku schválila. Že to má toto vrecúško, lebo to je doslova akože taká prepáška s vreckom na mobil alebo vreckovku, ak potrebujete. Proste je to podľa mňa úplne super, lebo keď ste počas jazdy, nemáte šancu si kde si vyberať niečo. Tú mašinu to má. Je nenormálne teplo, ale strašne teplo. Use the right
Čo ty na to držo? Cupíš. Páči sa ti? Áno, áno. Divočina, jak cip. Divočina, jak cip. Pozrite sa, kde sme. Ve stanu. Sme v stane, morockom stane, krásnom, čo táto dáma Safa sa volá. Prenajíma na Airbnb. Máte tu ladničku, máte tu hry, máte tu deky, samozrejme, postel. Tam máte na meditovanie také miesto, ak chcete meditovať. Tu má nejakú huku, ale... Takúto sedačku tu má. No a samozrejme huka, yoga, tie podúšky, pretože ona učí aj jogu. Sú tu nejaké karty na čítanie. Toto niečo asi na nejaký tanec. Ale toto je super, pozrite sa. Ty, že máš telefon? Jo. A toto je vlastne reprák, taký starodávny, a tu si dáte mobil. A vlastne vám to cez to hrá. Pustíme to potom vám to ukážem, ako to hrá. Ale takto vlastne si to môžete zobrať potom a hoci kde dať. A máte taký ako keby super reproduktor, no. Výhľad. Krásny výhľad. Tu sme v horách, priamo Topanga Canyon. Čo je považované za jednu z najkrajších častí. Tu v LA sa dá povedať. A je to riadne veľký stan v morockom štýle. Tu máte takéto krásne poháre. Ona povedala, že vôbec neplánovala prenajímať tento stan. Takže všetko je to také osobné. Tu máte kávovar na raňajky potom. Tu máte čaje. Môžete si vybrať, aký chcete si urobiť potom trebárs na raňajky. Ona vravila, že v Moroku pridáte mint do hocijakého čaju a že tým je to potom také autentické morocké. Aspoň dúfam, že to vravím správne morocké. Morokánske, morocké. Takéto podušky pod taniere. No a to je voda filtrovaná a Dežo je už mŕtvý. Takto ja tu stojím v tom stane a vidíte to... Také vysokánske. Takže keď ste aj vysoký, tak v pohode tu môžete chodiť. Idem vám ukázať vonku, ale dobre. Ten hammock. Neviem, ako sa to volá, sieťka toto. Kde môžete pekne pod stromom ležať. Svetielka budú v noci svietiť. Tam je ten dom, kde ona býva s rodinou. Tak to vyzerá ten stan zvonka. No a toto... Pozrite sa, takto slnko zapadá. A toto, že vraj len včera večer dostávali, takže sme úplne prví, čo to ideme použiť, a to je vonkajší záchod s umývadlom. Lebo že vraj doteraz, a ešte aj so sprchou, lebo že vraj doteraz museli všetci chodiť ku nej domov a to bolo také, že koľko razy ľudia potrebujú ísť na záchod aj o 4. ráno, tak ich vyrušovali, tak toto včera v noci dostávali. A je tu mydlo. Máte tu uteráky na tvár, na sprchovanie veci a potom toto sú osušky, takéto morocké. Vidím, že jedna spadla, počkajte, to zodvihnem. To ešte len asi na to príde, že toto bude padať, keď zafúka, keďže je to nové. No a pozrite sa ten výhľad. Vám vždycky ukazujem tie záchody všade, že? Neviem prečo. Ale vždycky ma to napadne vám ukázať, keď je niečo zaujímavé. No a prišli sme vlastne tým kaňonom hore. Mne sa nedalo natáčať, pretože ja som sa musela držať riadne. Nech nespadnem z motorky a tak. Tu mám malú záhradku. Povedala, že jej najobľúbenejšia krajina je Francúzsko, tak ako moja. Okrem Slovenska samozrejme. A Kalifornie. Ale preto má tieto modré okenice. Čakajte, nech to zaostrí.
tak. Preto má také modré okenice tu. Tu máme krásne posedenie, keď je západ slnka. Povedala, že toto je úplne ideálne si sadnúť a sledovať takto krásny výhľad a západ slnka. Vínko bude, aj zákusok, všetko vegánske samozrejme a ideme sa učiť ich moroccú kuchyňu. Cestu som prežila, ale viete čo, Dežo si mal dať vlasy do copiku, lebo celý čas, ako som bola, vlastne za ním ma šľahali tie jeho vlasy do môjho ksichtu, aj cez ten šilt, lebo ten šilt končí tu niekde. Vlastne tie jeho dlhé vlasy išli popod a až tu na pod mojich lícach. Tak to bolo také dosť nepríjemné, no. Vidíš, si chcela mít chlapa s dlhýma vlasama. Chci, len si musíš dať copánek, that's it, ako. Musíš si dať copánek. Ťažko sa mi drží ten telefon, tak keď ležím. Tak som vravila, že si budem musieť kúpiť nejaký úplne nový gear od prilby, cez rukavice, cez bundu, cez topánky na motorku. Motorka je náč úplne super, ako v porovnaní s tými, čo som musela na nich sedieť predtým. A takže toto je v pohode, fakt aj sa cítim celkom bezpečne na nej, akurát fakt budem potrebovať proste novú helmu a všetko, lebo svietilo mi strašne slnko do toho šiltu, lebo nemám ani okuliare na motorku a všelijaké sa tam nezmestia vlastne za tie uši a jednu s druhým. No nič, ja si to premyslím, motorka dobrá, to som rada, že si ju kúpil, nech môžeme chodiť viacej. Akurát potrebujem správne oblečenie na ňu, no. Hlavne bezpečné, ale nechaj vyzerám dobre. Stávaj, stávaj, ideme variť. Čo na väču? Ideme variť. Vážiť na väču. No. Vážiť väču. Ako ti to ide, broučku? Ale mlieko nemáme, čo? Kávu mám už jenom posledný, takže potřebujeme ešte kávu, jestli mám. Jo, určite budeme. Teraz ešte tak Deža dostať z postele. No, poďme, už sme tam. Áno, však navaríme, napapáme sa a ideme spinkať. Takže kam zavolíte mi, až ti bude na osi. Ale poď. To si ty pravý dal variť. No právě. Kudál jenom vařit, ani na nárezky si nemůžu vzít volno. Ale veď ty rád varíš, poď. Obuj sa pekne, kávičku si vezmi. Jo, ja si vezmem tú moju vodu, kde som ju dala. Toho som sa bála, no, že sa bude flákať celý deň a potom večer, keď ho mám zobrať niekde, že bude unavený. A tak jemu sa nikdy nechce, keď aj není unavený, ísť na výlet. So mnou, že? Pozri. Yeah! Zeleninku, tam sa to bude asi variť, predpokladám. Tunak máme tie ich všelijaké koreniny morocké. Sol, to je pepš. Takže máme tu zemiaky a baklažán, výborne. Pokiaľ máme zemiaky, som šťastná. Tu máme zelené, nie, čo to je? Nechcem to chytať rukami, ale to vyzerá, nie je to uhorka. Cuketa asi, cuketa. Paprika, to vyzerá ako nejaká taká salsa. Možno taká kapusta, cibulka, druhá cibulka. Viac týchto tu. Hrášok, olivy, olej. Toto je, čo máme tu. To je ten olej, áno, to je ten olej. No, výborne.
minus a little bit for decoration. So mostly. Okay. Next, we're going to add a little bit of olive oil. Good amount, right? Looks good to me. We're gonna add our saffron water. So that's what we're gonna make our charmoula mixture. Ooh, wow, that was good already. Wow. You see, that's the saffron water. So though. This is your sauce for your vegetables. All right. Now back to the tajine. That sort of thing. So I'm gonna add a little bit of leeks just because why not, right? Like three good big tomatoes that are juicy, and we're gonna you just grate them. I don't mix them. I don't put them in the spice in the mixer. I just actually hand grate them, right? So we're gonna put this in. Wow, that looks amazing already. Next, I'm going to put maybe I want to say half of my charmoula. This is the actual correct word for it. So a little bit of charmoula. We're not gonna use all of it because we're gonna use the other half on top of the vegetables. Uh huh. Right. Takže to sú paradajky, ktoré sú len tak. I cook a lot of vegan tagines, to be honest. Just so the ingredients are like, you know, mixed together. Start to create art with the colors. So you put carrots that are orange and then zucchinis that are... Bročku, vidíš to narosky, ja zase pro tebe vařím. Normálne. Tak teba to baví, dúfam, nie? Jo, nieco nového, ale... Vidíte, ja som si to zariadila. Deža má narodky, ale nemusím variť. On musí variť. To je hostiteľka. A určite, keď sem prídete, tak prídete sa sem pozrieť aspoň na jednu noc, lebo je to super. Vravela, že kým oni varia, tak ja si idem tu manifestovať dom vo Francúzsku, lebo tu má tie modré okenice. Už sa to mese. Wow, to vyzerá krásne, pozrite sa. Safa vravela, že tento tažín, keď sa robí, že musí človek dať do neho svoju vlastne kreativitu a vytvoriť niečo. So here's what we're gonna do. We always use a heat diffuser. Mm-hmm. This is a little diffuser. So that's my job. For the no, ceramic. So in the rain. Hi, Leo. Oh. Oh, okay. This is krásny. Puppy. Maybe an hour 15 minutes next. Tu máme appetizer. 1 hour later, it's not even ready. Okay. I think I put enough on. To je Leo, aký je krásny. Oko mi tu tečie, ale to som chcela povedať vo vnútri, čo som nestihla dotočiť, že ona vravela bez toho, aby tu Dežo bol, lebo on si akorát išiel umyť ruky, že človek má poukladať tie zeleniny proste na ten tažín, vlastne nejak umelecky, pretože čím krajšie to človek urobí, alebo čo do toho dá, tým je tam lepšia energia. A on potom, keď prišiel, to začal sám robiť bez toho, aby vedel. A ona sama vravila, že by z toho mal byť taký ako keby kvet. A on prišiel, nepočul to a urobil z toho krásny kvet sám od seba. Tak si myslím, že to bude chutiť veľmi dobre. A ideme si dať teraz ten appetizer. A to sa bude robiť asi takú hodinu. Ten
tá dish, ako to jedlo sa volá tagine, a aj tá nádoba, v ktorej sa to robí, tam z Moroka tá nádoba sa tiež volá tagine. Takže robíte vlastne typické morocké jedlo, ktoré sa volá tagine, v nádobe tagine, čo je vlastne, to sú tieto špičaté misky. A ona používa najradšej tú jednu, v ktorej vlastne toto robí, lebo že vraj tam je zo všetkých tých ľudí, čo sem chodia, alebo toto je Airbnb, vždycky v tom istom sa robí jedlo, tí, čo si to objednajú. A každý, čo tu bol zatiaľ, bol úplne úžasný a super človek. A ona má pocit, že v tom tažín, v tej nádobe, je strašne veľa dobrej energie a ľudí a proste to všetko zmiešané už v tom, pretože ono sa to vpije troška do toho, do tej keramiky, či jak sa to volá. Ono to tam vždycky z každého troška ostane. Tak ona preto vždycky rada používa ten jeden. Ona čo vravela zaujímavé, bolo to, že jej ten tažín, tá nádoba praskla istý čas a ona bola z toho strašne nešťastná, pretože to bola tá nádoba, v ktorej varí vždycky, keď tu každý je. Tak ona nechcela tam dať žiadne lepidlo alebo nič také chemické. Tak čo urobila? Ona zobrala ďatle, ďatle. A ona proste z tých ďatlí urobila ako takú pastu a to zatlačila proste do toho, čo bolo prasknuté, lebo to bolo prasknuté, nie odlomené. Tak ona do toho dala vlastne tú pastu ďatlovú a dala to zapiecť, potom na neviem koľko stupňov to vravela a normálne, že to spojilo také akože organické lepidlo, to urobilo z tých ďatiel. Tak to bolo také zaujímavé, no. Bežo, ako zatiaľ? Dobre. Páči sa ti? Potom máš tuto zasáhnať. Wait. Good boy. Ježiš, no ten je zlo. Good boy. Ideš sa takto s nami pozerať? Joj, toľko vzrúša, že? Jak je to dreven? Aha, parádne. Pozrite sa, slnko už zašlo. My sme začínali troška neskôr. Mali sme začínať o 5. vravela? Či 4. O 5. Ale říkala, protože neděláme masovou ten tažín, takže to bude rychlovka. No, len ide o to, že keby sme začali o 5, tak by sme akurát stihli to pripraviť a potom sledovať teraz západ slnka, lenže my sme začali o pol hodinu neskôr. Takže sme začali to chystať o pol hodinu neskôr, tak ten západ slnka bol, kým Dežo chystal vlastne tú večeru a už teraz nemáme ten pravý západ slnka, ale nevadí, vôbec nevadí. Jaj. Bože môj, bože môj, bože, joj. Bože, to je láska, pozrite sa. Joj. Ježiš. Hele, ale ja som chlap. Chlape. No on je na chlapov. Však no aj zvieratá sú, že? Proste, že vraj sú aj homosexuáli. Aj. No chudák je nevybúrený, no. To aj po mne hampuje. Ježiš. Ustačilo. Hele, ako on to je, chudák nemá si kde dať, že? S kým? Čo tu nás dákým rakúnom? Konečne sa podarilo zapaliť sviečky, pretože dosť tu fúkal vietor, tak to bolo nemožné, že? A tu nám máme kráľa Desidera, oslávenca. Vynikajúci. Mr. Gavinci. Gavinci.
Decka, toto je úplne úžasné. Ako toto s týmto ešte aj troška štiplavé, ak chcete, a tento chleba, ako fakt je to bomba. A všetko to je eggplant. Všetko je to baklažán a dokonca aj to víno, čo ona vybrala, je úplne skvelé, pretože som povedala, že niečo také luxusnejšie nech nám dá. A je to Pinot Noir. Výborné, úplne, úplne krásne víno. Hlavne pozrite sa na ten výhľad. Takže ak by ste náhodou išli do Kalifornie a chcete jednu noc stráviť tu, máte možnosť si priobjednať túto večeru a trebárs ju takto stráviť tu na... Přijďte, ja vám navážim. Ja sa vás postaram. No to je. A sme riadne prejedení z toho predjedla. Takže super, že večera trvá troška dlhšie, lebo Dežo dal toľko tej zeleniny tam, že ona vravila, že to bude trvať tak dlho, ako keď sa robí vlastne kurča. Lebo pôvodne povedala, že to nebude toľko trvať, uvariť tú zeleninu, pretože to je len zelenina, že tam nie je žiadne meso. Ale Dežo si myslel, že všetku tú zeleninu, čo tam je nachystaná, nakrajaná, že to všetko tam má dať, ako by sa to varilo. A ona vraví, že nie, akorát ona ho nezastavila. Náš král Desider sa obliekol troška, alebo prepáč, Gavinči. Gavinči mu bylo trošku chladno, a nech sa pokusali komáry. Ale nejsou tu moc komáry. Ale nejsou, vôbec ja tu žiadne nevidím. Ale ve stanu sú. Jo? Uh-huh. Asi zavrel tú siťku? Jo. Lebo ja som ju pozde zavrela. Víš, co ona vravila, Safa? Že hned? Keď mi vysvetlovala ten stan, že hneď, keď odídeme, máme zavrieť siťku. A ja som zabudla, až keď som išla vlastne po tuto. Tam je komárové sídlo teď. Jo. Ne, ja som vevnitř nebyla, som to jenom to, že však bude v pohode, my sme zvyklí. No díky. Po troch hodinách. Right, here we go. Call your neighbors. Oh, wow. Wow, huh? Wow. Wow, smells so good though. Are you not going to get any? No. Are you sure? Yes, I have these like all the time. I want you guys to enjoy it and I want you to have leftovers as well. Wow, vychádza slnko. Chcem vám ukázať ten reprák tunak a práve som to skúsila s Miley Cyrus pesničkou, ale potom som si uvedomila, že vlastne mi to YouTube zatrhne, keď dám takú hudbu, tak to musím dať len na moje intro na video, ktoré mi chytí ako licenciu. Tak toto hrá bez. Super. Náhodou to má celkom dobrú odozvu. Náhodou to hrá celkom dobre, sa mi to ráta, taký reprák. Tie telefóny nie sú až také super, ako ich propagujú, si myslím. Stále mám radšej natáčať na tú normálnu Sony kameru. Dežo, spokojný? Áno. Nič iné ti neostáva, že? No, ideme sa zbaliť a ideme domov. Ona tá Safa vravela, že keď tu bola teraz tá horúčava, taká tá vlna horúčavy, tak musela zrušiť všetky tieto rezervácie, tu čo mala. Pretože tu bolo strašne teplo. A neviem si to ani vôbec predstaviť, lebo teraz je tak príjemne normálne tunak. Je nejak pol jedenástej ráno a my sme už teraz nemohli vydržať. Nič, odpadli sme hneď po večeri, lebo to bolo veľmi veľa jedla a zbytok si máme zobrať so sebou, vôbec neviem, ako ho ideme brať. Spala som v make-upe ináč. Vôbec sa mi nechcelo baliť nejaké odmalovátka, tak lebo som vedela, že za necelých 24 hodín sme v podstate doma a tam sa potom odmalujem a osprchujem a tak. Ale ideme sa ešte chytro nájsť do toho nášho obľúbeného miesta, ktoré je troška ďalej od nás, kde bývame, tak tam nechodíme často, ale tým pádom, že sme tu,
čo je blízko k tomu, tak sa ideme najesť. Je to Follow Your Heart. A myslím, že ich produkty máte aj na Slovensku dokonca, sa mi zdá, že som videla. Pretože oni robia úplne mega tie náhrady syrov a hlavne syrov a mliečných výrobkov, majonézu. Oni majú tú majonézu. Tak ak vidíte značku vegánsku Follow Your Heart, nasledujte svoje srdce, tak určite kúpte, lebo oni sú fakt dobrí.